Predstavme si rieku, strmý úšust, plný okruhliakov a klských žabíc, kamenné korito a v ňom zurčí, víri, kypí, perlí sa, oskali sa triešti prúd spenených vln. Keď spoza vrchov vykukne slnko, rieka ožije ako v prvý deň stvorenia na počiatku sveta. Roziskrí sa, oslepí človeka striebristou sprškou vzdúvajúcich sa vln. Len v zátočine pod hustou klenbou vrbiny ostáva voda slepá, zýva studenosťou. Predstavme si takú rieku. Je taká rieka. Váh môjho detstva pod vrchom Čebrať. Vrby pri váhu, sklonené nad vodou, ľadovo čírou. Jar pri váhu, rosa na pažiti. Chlad stúpa z tichých brehov. Rieka sa modlí prebudená zo sna. I ja sa modlím, vráť sa mi s detskou nehou čas vrbových píšťaliek, čas detských bosých srdc, bylinkový liek. Predstavme si rieku a predstavme si chlapca. Je to bosé chlapča v zrebnej košielke, pobelavá tvár, konopná štica, čupí na brehu rieky, pozerá do nej. Povedz, rieka, vidíš to mrňavé, uzimené chlápe? Jeho tvár zrkadlí sa na tvojej plynúcej hladine a ty ju unášaš so sebou. Zapamätaj si tvár toho chlapčaťa. Vyrastie z neho muž a ten ti ostane verný až do smrti. Najvernejší z verných. Prezrať, rieka, akou tajomnou silou ho pútaš k sebe. Čím si ho uriekla? Nezbadá chlapec, že potemnila už Krská hora nad Černovou a Čabrať vrhá na pohasnutú hladinu zlovestné lilavé tiene. Chystá sa hrmavica. Precitne, až keď ho zďaleka pohľadí materin hlas. Ondrej, Ondrejko, hýbaj už domov, ide potopa. Zdvihne sa a trieli k domčeku na briežku, učupenému v rade ostatných chalúp. Sotva celý zadýchčaný vbehne do kuchyne, spustí sa krupobytie. Oslepujúce meče bleskov krájajú atramentovú tmu. Mať zažne hromničku do okna a ťažko si povzdychne. Co vie, kde tá skaza zastihla vášho otca? Na vode a či na brehu? A ty, Ondrejko, sľúb mi, že sa budeš vyhýbať vode. Chlapec mlčí. Taký sľub dať nemôže a odvrávať nechce. Prešli roky, prešli veky, naplnil sa jeden ľudský život a staručký belovlasý kmeť v kňazskej reverende spomína na chlapca s konopnou šticou a na jeho potulky na brehu rieky. Hlas starého muža zaznamenal pred vyše polstoročím voskový valec fonografu a my ho vyberáme z najspodnejšieho priečinka zvukového archívu Slovenského rozhlasu. Ako je známo, narodil som sa v Černovej z chudobných sedliackých rodičov. Otec bol pltníkom a faktorom, ako takový naučil ma milovať vodu a zábavu okolo váhu. V Černovej dosiaľ spievajú pesničku o pltníkovi, faktorovi, akým bol aj Ondrejov otec. Kde budem, tam budem, faktorovať budem. Po bystrej vodičke rozkazovať budem. Po bystrej vodičke biela rýbka pláva. Už ma moja milá, už ma zanecháva. Bývali sme v Černovej na brehu peniaceho sa váhu. Otec chodil s plťami dolu váhom na Veču, do Komárna, do Bezdáňa, do Oršavy a ja som sa tešil v krásnych, pohrávajúcich sa rybičkách čistého váhu. Tak na sklonku života spomína na svoje detstvo Ondrík. Pravda, už nie Ondrík, ale ctihodný a dôstojný muž, farár, pápežský komorník a prelát, politik, poslanec, národovec, bojovník za práva svojho národa, jeden z najznámejších a najvýznamnejších mužov svojho rodu, Andrej Hlinka. Ondrík, keď budeš poslúchať, vezmem ťa na pltnicu, rečie otec raz v nedeľu. Aspoň sa priučíš. Len to nie pre Boha, veď mi ho utopíš, ohradzuje sa mať. Ale chlapec už vie, že bude tak, ako rozhodol otec.
Onoho dňa na svitaní, keď čabrať ešte pofajčieva a mliečná hmla stúpa od váhu, drmá otec chlapca. Tá sa, synak, ideme a nezabudni gabzu s meteníkmi. Gabza je po černovsky kapsa a meteníky sú posúchy z kvasenej kapusty. Letí plť dolu váhom. Otec vpredu, široko rozkročený a vzopretý, drží veslo a kermenuje. Ondrík spolu so zadným pltníkom odráža drúčikom vzadu. Letí plť dolu váhom a z brehu dievky, čo prišli prať, kričia na nich: Hejže, pltníci, a kde budete krmiť? Boh dá, že až v komárni, odkričí otec. Chlapec doširoka otvára oči. Za každou zákrutou rieky nový svet. Letí plť dolu váhom. Po hladine plť letí. Na nej chlapi vzopretí kerujú, nežičia si úľavu. Vlny váhu v krútňavu berú. Keď sa derú cez besnú, znajúc jej hru prelesnú, zakľajú. Odtiaľ ako po šíne, šinie sa plť k rovine, k Dunaju. V tamtých časoch voda vo váhu a v tekajúcich potokoch bola číra, studená a priezračná pstružina. Dala sa piť. Darilo sa v nej rybám, rybkám, rybičkám a ostatnej hávedi. Pane Bože, to bol raj pre rybárov. Nebolo vzácnosťou uloviť tú kráľovnú našich riek, jej výsosť, hlavátku, ale aj pstruha dúhového či sivoňa potočného. Váh poniže Ružomberka v okolí Černovej bol kráľovstvom lipňa, podustvy, čereble, jalca hlavatého, hlaváča pásoplutvého, mreny, mieňa, plotice. Bože, čo meno to sviatosť. Znie to ako dávno zabudnutá modlitba z detstva. Vo váhu jesto rybstva len sa tak hemží, napísal Alojz Medňanský vo svojej knihe Malebná cesta dolu váhom. Len sa to tak hemží. Neuveriteľné. Pravda, malý Ondrej a jeho rovesníci na takéto rybstvo ešte nedorástli. Moja nárživosť sa vyviňovala vo mne od detinstva. Už ako 10-ročný chlapec pásoval som úzky alebo jahniatka. Najradšej sme šli s husami na váh ku Píle do Čutkova. Píla bola vystavená na ústi Čutkovského potoka, vtekajúceho do váhu, bohatého na maličké rybičky, lejšovky, lipníky a pstrúžiky. Bola to radosť, keď sme chytili 2-3 lejšovočky, maličké ako palec, na 6-8 cm dlhé, hladili sme ich, boskávali sme ich. Čo sme my dbali, či husy neodišli do škody, anebo či nepreplávali cez váh na Hrbolcovú, na to sme my úplne zabudli. Lejšovky, ktoré náš ľud menoval aj krditorkami, chodili celé krdle, ale chytiť sa veru nedali. Keď bola kalná voda, museli sme si vynájsť iný prostriedok. Zohli sme špendlík, alebo kúpili sme si gramárku a urobili sme malú ulicu a hádzali sme ju, kde sme cítili rybičky. V Hlinkovie domčeku čaká mať syna s novinou. Ondrík, boli u nás osvietený pán farár z Ružomberka. Vieš, čo vraveli? Máš vraj bystrú hlavu a bola by to škoda, keby sme ťa nedali do škôl. A potom do kňazského seminára. Chlapcovi zažiaria oči. Ja by som rád. Aj za farára, utvrdzuje sa mať vo svojom odhodlaní. Aj za farára, potvrdzuje syn. A tak sa stane vôľa Božia. Z Ondreja Andrej, z pastierika školák, zo školáka seminarista. Ako mladý kňaz a priateľ ľudu venoval som sa ochrane slovenského ľudu. Videl som jeho chudobu a opustenosť a ľutoval som ho. V roku 1905 som prešiel do Ružomberka, navrátil som sa k môjmu detinskému športu, s vekom rástla rybárska náruživosť a váh bol pre rybára pravou lakôtkou.
svách bol tak krásny a kryštálový, že nemal páru na Slovensku. Bol nesmierne bohatý na šlachetné, krásne ryby. Mreny, podúství, pleny neboli žiadnou delikatesou. Týchto sa v popoludňajších hodinách pásli celé krdle vo vode. Oni tiahli pomaly hore vodou a pásli na múle piesku po skaliskách. Pritom nám poskytovali zriedkavé milý obraz. Keď si zaliezla rybička, zalízla si piesku, alebo hmyzu obrátila sa nabok, vtedy vyzeral váh ako zlato, alebo večerne nebo posiate krásnymi žltými hviezdami. To boli ryby, ktoré sa prevracali vo váhu a my sme sa z toho nesmierne tešili. Boli to ako hviezdičky. Bol váh kolískou i chlebom. Bol váh zárodočným cestom kypiacim životom. Bol váh váhom priezračným až skleným. Bol váh váhom striebropenným. Vtedy bol váh ešte voľný, nesputnaný ako mladý boh a čistý ako panna, nesprznený, živý, životadarný. Môžeme smele tvrdiť, že z rybačky vo váhu žili celé obce. Oni mali tie najrozmanitejšie spôsoby rybárenia. Andrej Hlinka ako černovský rodák a ružomberský farár sa na spoločných dedinských rybačkách zúčastňoval rád a s chuťou. A rád si na ne aj spomína. Na jar, keď sa ľady púšťali a veľké kalné vody naplňovali brehy váhu, vtedy sme išli loviť s prievlačníkmi. Prievlačník bol dlhý, do špagátu upletený chobot alebo sak. Tento sa pripevnil na polokruhový oblúk. Tento oblúk sa zase pribil pomocou lieskových rebár na dlhú žrč, ktorú rybár držal v rukách a oproti sebe vystretý prievlačník hádzal do kalných vôd a ťahal k sebe na breh. Vo veľkej vode hľadajú ryby útočisté okolo brehu. Tam vie sa radovať a tam aj nachytá rybár krásne ryby. Rybárenie, rybačka. Čím to je, že dokážeš poblázniť hlavy toľkým ľuďom rozličného veku, povolania, intelektu, letory, že presedia na brehoch riek a jazier toľký čas? Kto si povedal, že čas na rybačke sa nezaratúva do života? Nuž, buď pozdravený čas človeka, ktorý je len jeho. Hlinku sa raz opýtali: velebný pán, to máte tie ryby tak strašne rád? Ja? Začudoval sa on. Nejde o ryby, ale o mňa, povedal. Tam mi je dobre. Som sám sebou, oddychujem, rozmýšľam a prirovná rybačku k očistnému kúpeľu duše. Tam sa ti duša rosou umie a je zasa čistá ako u novorodeniatka. Dôležitejšie bolo preňho nie to, či chytí alebo nechytí, ale obcovanie s Božou prírodou. Tiché, studené rána, číre a priezračné ako voda v Horskej Bystrine. Zádumčivé podvečery, plné tajomného šepotu vrb, osík a jelší. Pobudnúť sám v tichom seba zabudnutí. Pravdou však je, že on dával prednosť spoločnému loveniu, družnosti a veselosti a mal radosť z radosti ostatných. V Černovej ešte žijú pamätníci, ktorí si radi zaspomínajú, ako s Andrejom Hlinkom chodievali na rybačky. Ministrovával som v našom kostole, do ktorého chodieval často pán prelát Hlinka. Obľúbil si ma a aj opýtal sa ma, či by som mu nemohol robiť pomocníka pri rybačke. Ja som sa skutočne na túto vec podobral, lebo som takisto mal rybačku rád. Chodil som 4-5 rokov s ním na rybačky.
väčšinou nás odviezlo auto na tieto odľahlejšie miesta. Jeho vlastné auto. Bol to zážitok oboj strany. Aj pre nich, aj pre mňa. Mal som dobrý pocit z týchto potuliek s ním. Takto spomína na rybárčenie s Andrejom Hlinkom Bernard Remeň z Černovej. Pýtam sa, kde starý pán najradšej rybárčil? Odpoveď: všade. Nie v okolí potoka alebo riečky, kam by sa nebol vybral s udičkou. Ale najradšej mal tiché zákutia a zavrbené zátočiny na svojich rodných černovských potokoch. Chodieval na potok Bystrú v dolinke medzi Černovou a Hubovou, na Tutkovo a Hrabovo. Ale keď bol zdravší a pri sile, zašiel si aj na Revúcu a do údolia Troch Sliačov, kde kedysi farárčil. To ja som musel zamútiť vodu. Ja som musel mútiť vodu, viete? Do tých hatí, kde išiel on, v Čižmách napríklad, tak on nesmel ho ryba vidieť. Tak ja som to musel najprv namútiť a on do toho vnišiel a už lovil v takom ako lúhu, takom neprehľadnom. No, ale isto si oddychoval duševne, no. Bernard Remeň ako chlapec chodieval so starým pánom v posledných rokoch jeho života. Vtedy Hlinka bol už vetchý a nemocný, ale rybaču si nikdy nenechal ujsť. Tam omladol, aj spružnil. On bol už predsa, vtedy už mal svoje roky, hej. Ale nakoniec bol mladík. Keď už objavil potok a prúd, tak vtedy napríklad aj on ožil a zbystrel. No. A zabudol, že je starec. No. A tešil sa, keď sa mu podarilo uloviť pekný kus. No, neboli to také úlovky, 5 kúskov najviac. 5, to ani viac nechytal. 4-5 kusov. Dosť. Absolútne bol spokojný s takým úlovkom. Predstavme si ho s udicou v ruke. Ešte vždy statná, urastená postava, čierny vyťahaný sveter, gumené čižmy na hlave, ošúchaný klobúk so širokou striežkou, spod ktorej splývajú vzadu prešedivelé vlasy. Ostro rezaná mužná tvár s mierne klenutým orlým nosom. Impozantný zjav. Pozná ho tu v širokom okolí každý. Od malého dieťaťa počnúc, storočným dedom končiac. Aj on pozná takmer každého. Po mene, po persóne, či podľa famíly. Keď ide s udičkou na ryby, mnohí sa mu prihovárajú a tí odvážnejší i špásujú a doberajú si ho. On im to dupľované vracia. Vie si veru aj on utiahnuť z iných, ale tak, aby sa nikoho nedotkol. Na starého pána a jeho potulky za rybami si dobre pamätá aj Pavel Urban, syn horára z Podsuchej. A tam na Podsuchej na príkaz Andreja Hlinku mal rád ryby, tak zriadil sa chov rybníkov. Bola to tam jedna taká búdka väčšieho rozmeru, kde sa pestovali ryby, ikry, kormilo sa všetko. A už potom vypestovaní dávali sa postupne do 5 rybníkov, ktoré tam na to boli. Pavel Urban si spomína na príhodu, ktorá sa pánu prelátovi stala na Podsuchej. Raz dohrmel na Podsuchú so suitou dôstojných pánov, známych politikov, poslancov a štátnikov. Pán minister sem, pán minister tam. Bola porada a Hlinka chcel potom pánov pohostiť v lone Božej prírody na slovenský spôsob. Mali to byť ryby pečené v pahrebe, čo sa však nestalo. No a mali sme takého malého psíčka, Bubo sa volal, Bubo. Ne? Beťár psík to bol. Keď sa oni vyprávali o tých svojich veciach, ktoré mali, no my ako chlapci sme tomu nerozumeli, nie? Ten pes len sa tak prikrádal k tomu. A my ako chlapci len sme ho húckali. Oni od ohna boli ďalej. No a len tou labkou z tej pahreby si ten psík tie rybky vytiahol. No a pekne sa pochutnal. Už bolo po reči, už ich pozval osvietený pán, že sa idú. No a tu pozrú rýb nikde, papier ostal, až smiech potom nastal veľký a on povedal takéto asi jednu vetu. No veď, nevadí aj ten psík, nech sa navečeria. My sme si mali čo už povyprávať a po večeri nemáme čo zajesť, máme len víno. Pamätníci na pospol spomínajú, že Andrej Hlinka bol človek veselej mysle,
družnej povahy a spoločenský. Rád si zažartoval, zavtipkoval, ale aj zanadával. Mal totiž temperamentnú letoru a hneď vzblkol. Rád si aj zaspieval. Jeho najobľúbenejšou pesničkou bola Šípová ružička sama kvitne v poli. Šípová ružička sama kvitne v poli. Šípová ružička sama kvitne v poli. Chudobné dievča som, každý sa ma bojí. Chudobné dievča som, každý sa ma bojí. Prírodu má veľmi rád. A veľmi rád mal napríklad naše majálesy. Petropavlovský majález je u nás odpust. A na ten majález vždy musel prísť, lebo to mal rád, keď deti sa, aj rodičia sa vyšantili, si zatancovali, ktorého spolužiaci neopustili. Hrozne radi s ním chodili, pretože on si rád zaspieval, zavtipkoval, neurazil. Nie, že by sa len bavil na účet jedného, ale bol aj tak, že pekne podelil uštipačnosť na všetkých, no a potom takedy aj na seba. Nebol z toho napríklad zarmútený, že si z neho robia. Vráťme sa však k rybám, rybičkám. Najrozkošnejšia rybačka je na lipne, na mušky, je to celé umenie. Ochytiť a dostať. Ale keď sa dostane, je radosť. Hneď rozloží sa vatra, zakrúti sa do papiera a zahrebie sa pod pahreb, alebo na žeravom uhlí sa upečie, potom je už hostina. Vypije sa pohár príjemného vína, zaje sa papriková kaša, gulášu, mesa, baraniny alebo pečených rýb, pustia sa veselé ľudové piesne, vyskočí sa odzemok. Toto dodáva rybačke idylizmu a romanticizmu. Pravda, mozrazí je ryba chyba a ideme prázdnym košom domov, ale šport je i tak veľmi vzácnym mnou vožitkom. Už bol si váh striebropenný, riekou živou a životadarnou. Mal si hojnosť rýb a na tvojich brehoch žili chudobní, ale žičliví a dobrí ľudia. Žili i živorili. Taký už bol život. A ty, rieka, pretekala si ich životom od kolísky po hrob. Živila si ich, bola si ich dobrou matkou a niekedy, keď sa rozvodnili tvoje brehy, i zlou macochou. Žiaľ Bohu, prišli časy, a Andrej Hlinka sa ich dožil, keď sa z váhu stala rieka bez života, rieka mŕtva. Odkedy prišla technika, celulózové továrne, ktoré púšťajú do váhu revúcej svoje smradlavé lásky chemické, ryby vo váhu úplne vyhynuli. Voda váhu sa podobá vlnám smrtného alebo červeného mora. V ňom nežije žiadnej rybičky, poneváž chemické látky celé korito váhu vláknami a červenými fyzikálmi naplňujú. Váh stratil úplne svoju pôvabnosť a bohatosť rýb. Bolo to ešte jedno veľké sklamanie staručkého Andreja Hlinku. Ale do poslednej chvíle nestrácal nádej, že príde čas, lebo prísť musí, keď sa to všetko zmení a na dobré obráti. Národ nezahynie. A keď nezahynie národ, nezahynie nič, čo je jeho, vravieval. Bol váh kolískou i chlebom. Bol váh zárodočným cestom kypiacim životom. Bol váh váhom priezračným až skleným. Bol váh váhom striebropenným. Bol váh striebropenný. Bol.
A či ešte bude? Nie sme dlžní odpoveď na túto otázku aj človeku, ktorý túto rieku miloval celou dušou a ostal jej verný do posledného dychu.